Zaujímavým je integratívne priblíženie vedy, biológie a konceptov často označovaných ako duchovno. Základnou premisou je, že tieto oblasti nepredstavujú oddelené domény, ale skôr aspekty jedného celistvého obrazu, ktorý formuje naše chápanie seba samých a sveta, v ktorom existujeme. Spoločne preskúmame, ako sa vedecké poznatky a biologické zákonitosti prelínajú s intuitívnym a duchovným vnímaním reality, čím sa otvára priestor pre hĺbšie pochopenie ľudskej existencie. V nasledujúcich minútach zameriame našu pozornosť na kľúčové témy, vďaka ktorým dosiahneme rozšírenie percepčných schopností a upriamime pozornosť na často prehliadanú, no esenciálnu zložku ľudskej bytosti – dušu. V tomto kontexte je potrebné odložiť konvenčné chápanie cirkví a náboženstiev a otvoriť sa novým perspektívam. Aký je vzájomný vzťah tela a duše? Telo obsahuje dušu, alebo duša obýva telo. Z biologického hľadiska je fyzická existencia človeka umožnená telom, ktoré je následne osvojené dušou. V tomto spolužití môže duša podľahnúť externým manipuláciám a spoločenským normám, alebo môže začať autonómne tvoriť vlastný vnútorný svet a realizovať svoj zámer a využívať pritom svoj plný potenciál. Preto je dôležité skúmať lokalizáciu duše v rámci jednotlivca, analyzovať existujúce vedecké dôkazy jej existencie a predovšetkým porozumieť mechanizmom, vďaka ktorým môže existovať ako jeden celok s telom a myslou. Aby ste presne rozumeli, ako chápať naše jednotlivé časti, tak si rovno definujme tieto tri aspekty človeka. Fyzické telo je hmotná a viditeľná časť živého organizmu, ktorá sa skladá z orgánov, tkanív, buniek a molekúl. Je nositeľom biologických funkcií a umožňuje interakciu so svetom prostredníctvom zmyslov a pohybu. Telo podlieha fyzikálnym, chemickým a biologickým zákonom a jeho existenciu vieme presne definovať len v priestore a čase. Myseľ človeka je nehmotný aspekt vedomia, ktorý zahŕňa schopnosť vnímania, uvažovania, cítenia a rozhodovania. Tvoria ju procesy ako pamäť, pozornosť, predstavivosť a logické uvažovanie. Myseľ riadi interpretáciu reality, spracovanie informácií a ovplyvňuje správanie aj vnútorný prežitok človeka. Duša človeka je nehmotná, nadzmyslová podstata bytosti, ktorá vyjadruje jej vnútornú identitu, vedomie a duchovnú hĺbku. Zahŕňa prežívanie hodnôt, morálky, svedomia, intuície a zmyslu pre vyšší význam existencie. Duša je často vnímaná ako spojenie medzi telom a myslou a ako nositeľka individuality, životnej iskry a osobnej premeny. Ak ste doposiaľ neuvažovali nad tým, čo vlastne duša znamená, tak si to ešte spolu pomôžeme ujasniť. Ten hlas, ktorý k vám denne prehovára, je vaša myseľ, váš rozum, ktorý chce ku všetkému niečo povedať a na všetko má svoj názor a vytvorený logický algoritmus diania kolo nás. Keď meditujete alebo spomalíte svoju myseľ pri behaní, plávaní, cvičení, prechádzke v prírode, práci v záhrade alebo pri čomkoľvek, čo už vykonávate automatizovane, hlas vo vašej hlave stíchne, myšlienky spomalia a začnete vnímať svoje vnútro. Krásu, ktorá je hlboko vo vás a prehovára k vám tichom, nie slovami, ale pocitmi. Pocitmi, ktoré vás ako človeka nestávajú do stredobodu všetkého diania, ale do pozície milujúceho pozorovateľa, obklopeného láskou a vyžarujúceho lásku ku všetkému živému, vnútorný pokoj a harmóniu. Presne vďaka týmto okamihom človek prežíva pocity, ktoré ho vedú k nekonečnej sile duše a jej večnosti. Vedecké skúmanie často vyžaduje schopnosť konceptualizovať a vizualizovať javy, ktoré nie sú priamo pozorovateľné našimi zmyslami.
Podobne ako staroveké diagramy, ktoré sa snažili prepojiť empirické pozorovania s hĺbším pochopením energetických procesov v ľudskom tele, je potrebné nájsť spôsoby, ako uchopiť a predstaviť si abstraktné koncepty, ako sú elektromagnetické polia a energetické toky, ktoré sú integrálnou súčasťou nášho bytia. Využitím vizualizačných techník a analogických modelov je možné demonštrovať, ako sa vedecký a intuitívny prístup môžu synergicky doplňať pri skúmaní týchto nehmotných dimenzií reality. Cieľom je ukázať, že koncepty, ktoré sa na prvý pohľad zdajú byť výlučne doménou metafyziky, môžu mať prejavy, ktoré sú prístupné vedeckému skúmaniu a reprezentácii. Kľúčovou oblasťou skúmania fyzikálnych zákonitostí a duchovných princípov je vzájomné prepojenie mikroskopickej a makroskopickej úrovne reality. Analogicky s diagramom uhlíkového atómu, ktorý symbolizuje spojitosť medzi elementárnymi stavebnými prvkami hmoty a komplexnými energetickými konfiguráciami v organizmoch, je potrebné hľadať princípy jednoty, ktoré spájajú najmenšie subatomárne častice s rozsiahlými silami a štruktúrami vesmíru. Pochopenie, že procesy prebiehajúce na fundamentálnej úrovni mikrosveta majú priamy alebo nepriamy vplyv na celkovú energetickú architektúru a funkčnosť komplexných systémov vrátane ľudského tela, je zásadné pre holistické chápanie bytia. Skúmanie týchto interakcií môže odhaliť skryté mechanizmy, ktoré spájajú zdanlivo nesúvisiace javy a umožňujú hĺbšie porozumenie zákonitostí prírody na rôznych škálach. Snaha o nájdenie spoločného terminologického a konceptuálneho rámca pre vedu a duchovno je dôležitým krokom k prekonaniu prekážok a rozdielov medzi týmito dvoma spôsobmi poznania, ktoré sa v skutočnosti perfektne doplňajú. Existujú historické aj súčasné pokusy o prepojenie vedeckých vysvetlení, ako sú elektromagnetické polia a elektromagnetické vlny, s ezoterickými a duchovnými konceptmi. Napríklad dlhodobá asociácia elektromagnetizmu s fenoménmi ako hypnóza poukazuje na potenciálne prepojenia medzi fyzikálnymi silami a stavmi vedomia. Analýza týchto prepojení môže prispieť k objasneniu, či a ako môžu tieto dva zdanlivo odlišné pohľady na realitu koexistovať, vzájomne sa obohacovať a viesť k vytvoreniu komplexnejšieho a integrovaného pochopenia ľudskej existencie a jej miesta vo vesmíre. Vďaka hypnóze môžeme otvoriť časti našej mysle, ktoré sme dávno považovali za stratené. Môžu sa nám vynoriť spomienky, ktoré boli dlho zabudnuté. Môžeme pracovať nielen s traumami prežitými v našom ranom veku či mladosti, ale môžeme sa ponoriť aj do tajov našich minulých životov. Ako to presne funguje? Tomu sa môžeme venovať v ďalšom videu. Je to téma, ktorá však často rozdeľuje ľudí do dvoch táborov. Na tých, ktorí hypnózu berú ako cirkusové vystúpenie a na tých, ktorí sa vďaka nej vyliečili nielen z mentálnych, duševných, ale aj fyzických chorôb, ktoré mali svoju prapríčinu ukrytú hlboko v našej duši. Je pre mňa dôležité poznamenať tu, že tieto videá tvorím, aby som nás spájal a nie rozdeľoval. Konštruktívna diskusia je vždy vítaná, ale osočovanie za iné názory je neprípustné. Z holistického pohľadu je ľudské telo vnímané nielen ako komplexná biologická štruktúra pozostávajúca z kostí, svalov a orgánov, ale aj ako dynamický systém neustálej výmeny energie s okolím. Rôzne formy energie prúdia cez náš telesný systém, ovplyvňujúc biologické procesy, psychický stav a celkovú vnútornú pohodu. Podobne ako vizualizácie energetických tokov v podobe zvlnených línií, je potrebné skúmať, ako tieto subtilné energie interagujú s fyzickou a psychickou úrovňou bytia. Pochopenie dynamiky tohto energetického pola a naučenie sa s ním cielene pracovať sa javí ako kľúčové pre dosiahnutie a udržanie harmónie medzi telom, mysľou a dušou, čo má priamy vplyv na celkové zdravie a kvalitu života.
Keď skúmame človeka ako multidimenzionálnu bytosť, nie je to len filozofický experiment. Je to pozvánka k zmene paradigmy, k novému spôsobu bytia a vnímania reality. Jednota mysle, tela a duše nie je iba poetický obraz. Je to funkčný model, ktorý sa čoraz častejšie objavuje aj vo vedeckých a klinických kontextoch, napríklad v oblasti epigenetiky, kvantovej biológie, neurovedy či psychosomatiky. Moderná veda totiž prestáva byť výlučne mechanistická. Objavy posledných dekád poukazujú na to, že naše myšlienky, emócie a vnútorné prežívanie majú reálny dopad na fyzickú štruktúru tela. Cez hormóny, neurotransmitery, nervové dráhy a dokonca aj cez epigenetickú expresiu génov. Bruce Lipton, priekopník epigenetiky, tvrdí, že naše presvedčenia menia bunkové prostredie rovnako silno ako chemické podnety. A práve tu sa stretáva veda s duchovným učením. To, čo si myslíš a cítiš, vytvára tvoj svet, zvnútra aj navonok. Táto premisa tvorí jadro aj mnohých starovekých učení. Ajurvéda, taoizmus či šamanské tradície hovoria o tom, že narušenie rovnováhy medzi telom, myslou a dušou je príčinou choroby. Moderné systémy, ako funkčná medicína alebo holistická psychológia, na to nadväzujú a opierajú sa o komplexný pohľad, kde sa symptómy vnímajú nie ako nepriateľ, ale ako posol, ako komunikácia nášho tela s vyšším ja. Teórie kvantovej fyziky síce zdanlivo operujú v mikrosvete, no v skutočnosti majú rozsiahle filozofické dôsledky. Princípy ako pozorovateľský efekt, nelineárnosť či prepojenosť všetkého so všetkým poukazujú na to, že vedomie hrá aktívnu úlohu vo formovaní reality. Ak sú všetky častice vo vesmíre navzájom previazané, potom aj naše myšlienky, zámery a stavy vedomia môžu mať reálny dopad na okolitý svet, nielen na psychickej, ale aj fyzickej úrovni. Ezoterické školy to vyjadrujú jazykom vibrácie. Duša je vnímaná ako frekvencia, ktorú človek vyžaruje. Tento koncept sa objavuje aj v prácach Nikolu Teslu, ktorý povedal: ak chceš pochopiť vesmír, mysli v termínoch energie, frekvencie a vibrácie. Podobne teórie solfeggio frekvencií, ktoré sa viažú na špecifické hudobné tóny, majú za cieľ harmonizovať energetické centrá, čakry a obnovovať vnútornú rovnováhu. Ak sa pozrieme na človeka ako na biologickú anténu, ktorá prijíma a vysiela informácie v podobe elektromagnetických polí, potom myseľ možno chápať ako nástroj ladenia, telo ako rezonátor a dušu ako zdroj signálu. Tento model umožňuje celkom nový pohľad na zdravie, komunikáciu a existenciu. Spájanie týchto troch aspektov človeka však nie je iba intelektuálna činnosť. Je to proces, ktorý sa deje skrz prežívanie. V meditácii, v tanci, v modlitbe, v prírode, pri umení alebo v hlbokej ľudskej blízkosti, tam, kde sa čas stráca a myseľ ustupuje, duša sa stáva prítomnou. Telo sa stáva jej nástrojom, nie prekážkou. A myseľ prestáva súdiť a začína slúžiť. Vo všetkých veľkých duchovných tradíciách nájdeme obraz návratu. Návratu k jednote, k zdroju, k pravde, k sebe. Jung to nazýval procesom individualizácie. Mystici hovoria o zjednotení s božským, moderní psychológovia o integrácii ja. Ale všetci hovoria o tom istom. O zjednotení všetkých fragmentov našej bytosti do jedného celku. Nie je náhoda, že aj najnovšie neurovedecké štúdie ukazujú, že stavy hlbokej meditácie aktivujú oblasti mozgu spojené s pocitom jednoty, transcendentného pokoja a zmyslu. Tieto stavy nie sú únikom z reality, sú jej najčistejším vyjadrením. Preto ak chceme v modernom svete nájsť rovnováhu, nestačí sa sústrediť len na telo, ako to robí medicína, len na myseľ, ako to robí psychológia, alebo len na dušu, ako to robia niektoré spirituálne smery. Potrebujeme celostný pohľad. Potrebujeme návrat k prirodzenej múdrosti,
celostnej architektúre, k poznaniu, že všetko je prepojené. Myseľ je svetlom nášho vedomia, telo je jeho chrámom a duša je iskrou, ktorá ich oboje oživuje. Spoločne tvoria tanec života. Keď ich spojíme, otvára sa pred nami nová kvalita existencie, vedomé bytie, ktoré je naplnené pokojom, silou a hlbokým zmyslom. A možno práve to je skutočným cieľom evolúcie. Nie technická dokonalosť, ale vnútorná jednota. Nie oddelenosť, ale spolupatričnosť. Nie súťaženie, ale spolupráca. Preto nech je táto výprava za porozumením mysle, tela a duše nielen intelektuálnou úvahou, ale pozvánkou. Pozvánkou k objaveniu seba samého. K návratu domov, tam, kde si nikdy